Vitajte na prezentačnom videu elektrickej nákladnej trojkolky Aroad Cargo TJ 150-80 Ah. Nákladná trojkolka má 3000 W s dojazdom až 90 km. LED svetlomety a možnosť prihlásiť sa na evidenčné čísla. Táto elektrická nákladná trojkolka Aroad Cargo TJ 150 je vybavená na najťažšie úlohy. Či už potrebujete vozidlo na prácu v obci, na farme, na včelárske aktivity alebo na iné projekty pre domácich majstrov, táto trojkolka vám poskytne spoľahlivosť a všestrannosť, ktorú potrebujete. Nenechajte si ujsť príležitosť vyskúšať Aroad Cargo TJ 150 vo vašej domovine. Objednajte si predvedenie našim technikom, aby ste získali predstavu o tom, ako táto trojkolka zefektívni vašu prácu. Sklopná korba a bočné lišty umožňujú jednoduché nakladanie a vykladanie nákladu, čo je dôležité pre efektívnu prácu. Táto trojkolka je vybavená zadnou cúvacou kamerou.